Čaute ľudia, dneska sme tu v takejto hre, kde sme vlastne na lyžiach a neviem, čo tu máme robiť. To ideme zistiť. Asi iba takto. Ale neviem, čo tu máme robiť. Ani tam nemôžem ísť. Čo tu mám robiť? Nechápem. Aha, tu mám tu takto. Klikať. To je blbosť. Dobre, čaute ľudia, nič ste nevideli a už nás také normálnejšie hre. Jupi, YouTuber Tycoon, jeeeej. To máme až tu. Tak toto nie je ten Tycoon, ktorý som myslel, že bude, ale nevadí. Ak chcete viac dielov, tak dávajte odber. Prečo je to rúžové? A už nám to aspoň rýchlejšie zarába. Prečo je to rúžové? Čo má byť za počítač? To by som radšej chcel mobil, čo mám teraz. Tu akože editujem. Nech tento Roblox panáčik ide pozrieť na moje shorty. Bude vedieť, čo je to editovanie. Toto je divné. Aha. Už máme 250 odberov. No. A mne to trvalo dosť dlho dať 289. Dávajte odber, aby sme dali tých 300. Potom 400, potom 500. A potom 600, 700, 800, 900, 1000, ale nie. Ideme si zaskakať na posteli. Bude tu nuda. Len keď už budeme mať také zbranie, tak pôjdeme ich otravovať. Toto je samozrejme prvý diel, budeme aj pokračovať potom. Recording, editing. To som ani nechcel. Fuj, to je špinavé. To čo? Ja som random
Ja som random dal typka, ktorý má actually holý tento, oný. Actually vyzerá to ako ja. Ja to chcem poreč. Ako sa volá? Legolas. Why? Prečo tam volá? Prečo tam mám 993? Meno. Prečo práve 3? To hneď musím zmeniť. Po natáčaní to idem zmeniť. Upsi. Už sa sem nikto ľahko nedostane, ale ešte nemáme tie laserové dvere. No. Máme tu dačo za subscriberov. Aha, mám to asi 6 000. To sa nedá už len ľahko preskočiť. Ale tak to sa dá. Toto je ten zvyšovač. Teraz tam padne 5. 5 a je to zrazu 117. A tu už mám hneď 591. No tu sa môže stále takto prebukovať. A takto by už nepreskočil, keby som rýchlo kúpil sklo. Áno, boj Windows. Až 3000 treba. Pozrite, jak mi to rýchlo zarába. Potrebujeme Windows a potom ostatné. Dobre, už máme. Ja, áno, už mám Windowsy. Počkať. Mne sa zdalo, že to tak je, ale není. Lebo má šťastie, alebo by tu zostal. Ja ešte tu nemám tieto. Owen Door. 5000 za dvere. Si robíš srandu. Takže. Fakt. Joj. Ti trochu. Tu už bude zbraň, tu bude zbraň, ja to viem. Ja viem, tam bude zbraň. Už môžem kúpiť. Ty. Jej! Aspoň lepší kom, ako mám doma, lebo žiadny nemám. To ešte ďalší dropper bude, tak na ten si idem šetriť. Teraz? Koľko stojí vlastne? 2
2500, co za chvíli. To som nechtiac. Toto je moja ložnica. Hej, kamo, dávaj pozor. Kamo. Jau. Dostávam headshooty. Mám málo. Potrebujem čo najrychlejšie tie dvere. Nemôže do mňa trafiť za žiadnu cenu. A sakra. Smrad ma to ide otravovať. Presto tu berem meč. Kde je ten smrad? To není. A tam už odišiel. Tam otravuje. Potrebujem tie laserové dvere a čo najrychlejšie. Chip Owen. Nie sú to ani... Áno, sú to laserové, lebo tam ten typek má. Za 100 000 ďalší meč. Fúha. Rýchlo, ešte 1000. Ešte kúsok. Dobre, boj. Haló, už ma nikto nebude otravovať. Čo je na to, kým sa nám zarobí, tak ideme pár pootravovať. Ha. Ale asi nikto tu není voľný. Kámo, tento to už má dobré. Kámo. Aha, už máme 1000. Tak 2000. To jak rýchlo zarába, už mám 1000. Ty kokino robino. Ďalších 1000. Dobre. 1000? To ako rýchlo? Už mám aj 19 000 odberov. Nič to nemôžem kúpiť. Vlastne tam by som Aha. To je až za 30 000. Ha, už sa nepôjdeš. To je seru. Dement. Mal som radšej utiecť. By tu bol zamknutý. Ha.
sa tam dostal? To jak? Ďalší? Ja na to nemám nervy. Nemal som ho ani púšťať. Áno, dal som ho. Mal som toľko toho hapok, koľko mám teraz. Ja som ho dal. Ja som proste boss. Nemajú si so mnou zahrávať. Stále nič. Stále nič. Dobre, to bude asi pre prvý diel všetko. A majte sa. Čus.